Serus, vítaj v ďalšom videu z akcií. Ako vidíš, trošku sa nám Renault spametáva. Za dnes sme teda skoro na nule. Nič sa tam takého zatiaľ nedeje. Takže niektoré idú proste dole, niektoré hore. Tie európske naše akcie. Takže sa to drží tak, že vlastne nič sa nedeje. A vidíš, že tu väčšina klesá, tak ten Renault, keďže stúpa, máme len $200, tak to drží celkom fajn. Vidíme, že zatiaľ by mali dneska byť tie akcie proste v pluse americké. Uvidíme, čo bude, keď sa trh otvorí, pretože sa to môže úplne jednoducho zmeniť. Už veľakrát to býva, že začína to takto zeleno a končí to úplne do červena. Ale mal by si využiť tú šancu, pretože keď si pozrieš napríklad tú SAP 500, tak si sa vrátil v čase. 2400 to bolo túto v roku 2017, takže ty si sa vrátil v čase teraz o 3 roky a všetky tieto zisky, čo boli, sú vymazané. Keď si na dividendový, keď si mal všetko zainvestované v technologických firmách, tak asi si moc teda nezarobil, ale keď si v dividendových firmách, tak aj ja, takže dividendy si stále nabíhajú, či to ide hore, či to ide dole. Čiže teraz máš šancu sa vrátiť v čase z roku 2017 a začať teda investovať zase, lebo proste ten pád je dosť markantný, dosť veľký. Ďalšia vec, čo som chcel povedať, ďalšieho vyplo z kopírovania stop lossom. Nechápem, prečo si to nevedela nadstaviť, ale však asi videa nepozeral, lebo je to Španiel. Ale teda mal by každý mať ten stop loss nadstavený normálne. Tento anonym, neviem, on to teda vypal sám. Najväčšia somarina, ako mohol spraviť, ale však to je akože každého vec. Ďalšia vec, čo som chcel povedať, je toto. Vidíš, že nám ďalšie dividendy prídu budúci mesiac, niektoré aj tento mesiac. Hewitt Packard 0,176 centov za kusy platená bude 1.4. Home Depot 1,50 za kusy platená bude 26.3., čiže ešte tento mesiac. Od predchádzajúce dividendy zvýšili o 10,3%. Automatic Data 0,91 za kus, 1.4. bude vyplatená. Domino Pizza 0,78 za kusy platená bude 30.3. Zvýšenie o 20%. Heinz 40 centov vyplatená bude 27.3. Legend Pledge 40 centov za kus vyplatená bude 15.4. Coca-Cola 41 za kus vyplatená bude 1.4. Zvýšili ho o 2,5%, pretože predtým bolo 40 centov. Kvartálna teraz je 41. Merck 61 centov za kus vyplatená bude 7.4.2020 PSA. $2 za kus. United Hill 1.08 za kus. A Ecolab 47 centov za kus. Všetko reinvestujeme a nakúpime si ďalšie akcie, pretože sú ozaj nízko. Ale asi to pôjde ešte nižšie, možno dneska, no. To vypadá tak. Ale chvála Bohu. Toto ti za chvíľu ukážem, že prečo. Takže dobre, začneme úplne u toho od začiatku. Dividendy, graf. Takže vidíš, že minulé roky som mal teda maximum $13-14. To som už dosiahol teraz v marci, ale však to uvidíme potom ďalej v ďalších videách, takže tie dividendy rastú. Keďže prikupujeme viac a viac, tak bude viac a viac tých dividend. A není to nejako závislé od toho, či idú trhy hore alebo dole, tie dividendy proste dostávať budeš. Jediné, že by ich sekli a znížili, jak napríklad pri Renaulte alebo Daimlery, ale vždycky tú dividendu nejako dostaneš, čiže vždycky tam máš nejaký pasívny príjem. Čiže vidíš, že v januári bolo 7,52, teraz som mal 3,28. Ale teraz bude v marci cez 14 určite, takže vidíš, že to bude, proste to vyskočí. Ale nepredbiehajme, uvidíme to v marci, ako to bude. Čiže dividendy sú, myslím si, že dosť stabilné. Žltý melón, tu som mal minulý rok, môžeš vidieť, ako to rástlo. Od 14, 40, 63 a teda 95 bolo maximum a 85 bolo naposledy. A teraz teda sme začali 82,14 v januári a vo februári bolo 81,52, čiže skoro to isté. Myslím si, že v marci to bude viacej, uvidíme.
Ďalšia kolónka je pasívny príjem, teda minulý rok bol najviac 109 v novembri a v decembri sme skončili s 98 a tu máme zatiaľ 90 a vo februári 85. Jako ono by tam bolo oveľa viac, len eToro menilo, že nevypláca dividendu v ex-dividend date, ale v pay date, takže sa to presunulo dosť do tohto, do marca. Takže preto je tam teraz menej. Ďalšia vec, eToro vidíš tuto, kde som začínal v januári minulého roka s 1500 eurami. Skončil som 9300 a tu máme teraz za február bolo 11 000, ale vidíš, že tam už 11 000 není, pretože prišla tá kríza. Ale teda náraz tam bol aj tak 1566, aj keď som 1400 stratil, pretože som vložil 3000. Takže je to viacej, ako som mal v januári. Ale vidíš, že kapitálový ráz je minus 1000, toto ostatné si nevšimajte, lebo to je mesačne. Takže to ešte není aktuálne, pretože to bude aktuálne, až keď bude 12 mesiacov, čiže na konci roka. Čiže ďalšia vec je žltý melón. Tam také veľké skoky neboli, vidíš, že v januári som tam mal 10137, stovku som vkladal. 10317 sme skončili, plus 179. A vo februári bolo 10317, 400 som vkladal, 81,52 boli úroky a skončil som s 10798,62. Čiže spolu úroky som zatiaľ tento rok zarobil 163, to je aktuálne jediné z tohto, aj vklady. Lebo toto už sa zase počíta na mesiace. Môj net worth. Čiže vidíš to, v roku 2018 som mal 7400, v roku 2019 20233, pretože som pravidelne vkladal, prikupoval, chodili mi úroky, chodili mi dividendy a všetko som reinvestoval. Tuto už to je aktuálne, čiže úroky spolu som mal 880 za ten rok, úroky mesačne mi chodilo priemerne 73,35, dividendy za celý rok boli 81,31. A mesačný priemer bol 6,78. No a tuto teda vidíš, že na konci februára som vlastne mal 22232, čiže od minulého to bol skok 2000. Aj keď som teda 3400 som vložil, ale vieme, že teda akcie išli dole. Ale proste, keď budeš vkladať pravidelne, tak ver tomu, že ti to bude rásť. Pretože to tak je. Možno budeš to pár mesiacov v mínuse, ale potom sa to otočí, napríklad v auguste, keby sa to otočí, tak to veľmi rýchlo narastie naspäť, lebo akcie sa dokážu veľmi rýchlo spamätať. Priemerne to trvá rok, rok a pol sa spamätať z krízy na predchádzajúce maxima. Čiže keď si otvorím napríklad tu sa 500, tak že odtiaľ to napríklad zo spodu by to trvalo priemerne rok, aby sa to dostalo naspäť na tento vrchol. Čiže ja je tam podľa štatistík 65% na šanca, že proste do toho roka sa to spamätá a priemerne rok, rok a pol. Najviac, čo bola kríza, tak trvalo 8 rokov, kým sa spamätala, teda v blízkej minulosti. Ale teda hovorím, priemer je ten rok, väčšina kríz sa spamätala do roka. No a toto je tá vec, prečo hovorím, že teraz sa oplatí investovať, že to je dobre, že to padá. Vyčerkal som tie nuly, aby ste videli cílu toho, že keby nemáš napríklad Adobe, keby nemáš vôbec tie firmy, čo kde dividenda není žiadna, tak sa pozri, že teraz moje akciové portfólio, keby tam nepočítame vôbec, keby ich počítame, tak je to nejakých 2,5%, ale keď ich nepočítame, tak mám 2,83% dividend yield. Čiže zo 100 000 príklad by som dostal 2830 ročne, čo je 2830 deleno 12, nejakých 235 eur by si mal mesačne, keby tam máš 100 000. Ale hovorím, to by sa navyšovalo, lebo tí dividendy sa zvyšujú, videl si, že 20% zvýšila Domino Pizza, takže asi tak.
Ďalšia vec. Čiže ja mám 2,83 a keby si to kúpil teraz, lebo vidíš, že na niektorých iba mám väčšiu dividendu, ako je aktuálna. Vidíš to, napríklad Boeing má teraz 6% a ja mám len 2,6, lebo som ho nakúpil za 314. Čiže teraz, keby si toto isté portfólio, čo mám ja, proste celé nakúpil, tak namiesto 2,83 by si mal 3,71% dividendu. Čiže by si dostal nie 2830, ale 3710 deleno 12 a mal by si 309 eur mesačne. Jako myslím si, že dosť veľký skok. Namiesto 235 by si mal 309 každý mesiac dividendu. Čiže akože dosť veľká výhoda je teraz pre vás, že ste sa možno dopočuli o tom investovaní a to až teraz, že to môžeš vlastne využiť teraz, keď to je všetko dole. Čiže ak to chceš využiť dole, máš link, cez ktorý sa môžeš zaregistrovať a môžeš si na tie akcie nakupovať. Pod videom je teda link na registráciu na teda eToro. A Simon Property má 12% dividendu, teraz ja mám 6. Pretože som ho kúpil za 139 a jeho cena aktuálna je 65. Čiže je to dosť veľká výhoda nakupovať tie akcie teraz, lebo máš oveľa menšiu dividendu a už to nemá až tak, no nie, že nemá to až tak kam padať, ale už to proste padlo o dosť veľa, že nejaké extrémne už ďalšie 20 alebo 40% pády už asi nebudú. To je teda môj názor. Možno máte iný, ale ja si myslím, že proste už to nejako, že by to na ešte o 50% padlo na 10 tisíc, tak to si nemyslím. Myslím si, že maximálne tak 17,5 alebo 15 možno, že by to proste padlo o 50% z maxima. Ale myslím si, že ani to toľko nebude. Uvidíme, čo priniesie budúcnosť. Každopádne naše plány sa nemenia a zostávame investovať tak, jak doteraz. Videl si v tých tabulkách, že jediné dlhodobé hľadisko, začínal som so 7,5. V roku 2019 som začínal s 9 000 kombinované hodnota celého majetku a končil som až nejakých 20 000. Na minulý mesiac som mal 22 000. Uvidíme, ako to bude na konci roka, ale proste treba investovať dlhodobo, mysleť dlhodobo, ako to celý čas tu hovorím. Takže tu máš si zoberieš ponaučenie z toho, až budeš dlhodobý investor. A ak si není investor, tak dole máš ten link, použi, pretože ozaj máš neraz neskutočnú šancu, proste sme sa vrátili v čase, vymazali sa štvorročné zisky, čo boli z akcií a proste môžeš ich teraz využiť. Takže ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa počujeme v ďalších videách. Takže čaute zatiaľ.